Moja drahá Nikola, viem, že tento deň je pre teba veľmi dôležitý a dúfam, že si ho užiješ tak, ako ty vieš, ale poznám dôležitejší deň, a to ten, v ktorom si prišla do môjho života. Spoznal som osobu, ktorá mi dala chuť žiť, význam byť, túžbu po tebe, radosť a more prívlastkov, ktoré môžem nazvať jedným slovom láska. Prešli sme rôzne obdobia, trpké aj krásne, ktoré nás posunuli viac si dôverovať a to nás spravilo silnejšími. Netušil som, že mi ukážeš cestu životom, ktorá nás spojí navždy a som ti za to veľmi vďačný, že práve s tebou môžem zdieľať spoločný život. Ukázala si mi život v merítku ako svet a v tom chcem pokračovať navždy. Tvoj Martin. Vlastne zoznámili sme sa tak, že ja som robil v novej robote, začal som predávať auta a došiel autosalón. Tak samozrejme mňa tam poslali nie na jeden deň, ale na 3 a tam som stretol hostesku, ktorá sa volala Nikola. Som si išla zarobiť na dovolenku v Turecku a on tam robil predajcu. Nechcela mi dať telefónne číslo, ale odfotil som ju a povedal som jej, že chcem jej to poslať. Tak mi dala na Facebooku kontakt. Tým pádom som mal Messenger a to mi stačilo. Potom sme si nejaký ten rok písali a potom sme sa stretli. A vlastne, ak sme sa stretli, tak už sme sa začali intenzívne stretať a viac menej do 3 mesiacov bola u mňa nasťahovaná a odtedy sme mali úplne že úžasný vzťah. Tak keď som ho odprevádzala k oltáru, tak bol to nádherný pocit, že sa šťastne ožení, lebo si vybral tú najlepšiu ženu. No tak určite som mala slzy v očiach, keď ju oco viedol k tomu oltáru, lebo to je jeho dievča, jeho podoba. Robila mu celý život len a len radosť. Oco je na ňu určite hrdý, pyšný, lenže to nevie vyjadriť. Keď si Nika povie, že chce psíkov, ktorých si ona zadovážila, tak ich vezieme, ocino necekne proti Nike nič. Ja to vždycky okecam. Nie, psi nejdu, žiadna Bratislava, neberiem, nesedím, nenosím na rukách, ocino len tiško sedí a ide sa. Ahoj, láska. Wow, jaká si nádherná. Martin a Nikola, vašich srdc sa pred 5 rokmi dotkla láska. Keď sa raz stretnú spriaznené duše, cítia, že im je súdené zostať spolu. Aj vaše cesty sa stretli, aby sa spojili. Pamätajte prosím, že dom je síce postavený z tehál, ale domov stojí na láske. Aj naďalej pomáhajte jeden druhému, buďte si oporou, odpúšťajte si drobné nedostatky, podporujte sa vo svojich snoch a túžbách, aby vaša dcérka Sára mala pri vás tú najvzácnejšiu školu života. Si pre mňa šťastie, ktoré mi ukázalo vidieť ďalej ako ja sám. A preto ti sľubujem, že budem pri tebe stáť v šťastí aj v nešťastí a podporím ťa vždy, keď to budeš potrebovať. Drahý môj skoro manžel Martin, sľubujem, že ťa budem milovať a vážiť si ťa, bez ohľadu na to, čo nám život prinesie. Sľubujem, že sa posnažím byť tou najlepšou manželkou a pre Sárku tou najlepšou mamou a že sa o vás postaram, ako najlepšie viem. Sľubujem, že si budem vždy pamätať, že smiech je najsladším výtvorom života a že sa nikdy neprestanem smiať s tebou. A posledné, čo ti viem sľúbiť je, že každý jeden okamih s tebou využijem naplno. Áno. Áno.
S Bohom ostávajte, hej, mamičkine prahy, čo vás prekráčali, moje biele nohy, čo vás prekráčali, moje biele nohy. S Bohom ostávajte. Tak musia hlavne v tom manželstve komunikovať. Život je o komunikácii a keď sa všetko porozpráva, tak vlastne sa ľahšie žije a všetko sa dá vysvetliť. Není to väzenie, je to o také, že treba aj takú toleranciu nejakú, aj takú miernu takú slobodu tomu dať a hlavne treba lásku, aby sa proste ľúbili jeden druhého a vtedy prekonajú všetko. A to sa ľúbia. A to sa ľúbia. Nikoho mi nežáľ. Ak nájdeš niekoho, kto ti ponúkne niečo, čo miluje, ak nájdeš niekoho, kto kvôli tebe zruší niečo dôležité, ak nájdeš niekoho, kto ti venuje čas vo svete plnom vecí, ktoré kradnú čas, ak nájdeš niekoho, kto ti dá kúsok zo seba, ak nájdeš niekoho takého, nenechaj ho odísť. Pretože domov a rodina, to sú tie vzácne chvíle súdržnosti, rozhovorov. To je istota, že sa tam môžete kedykoľvek vrátiť a nikdy nebudete odmietnutí. Práve naopak, budete prijatí s láskou. Nejaké odporúčanie do života ako manželom. Alebo Martinovi, keď je taká po vás, že ako s ňou zaobchádzať, aby im to vydržalo. To musí zistiť sám. Dobre, môžeme to ukončiť. Povedal by som, že v živote som nemal nikoho výrečnejšieho. A to s ním žijem 30 rokov. No to je perfektné, však sa porozprávate sama so sebou, tak je dobre. No poďte.